OK, čaute ľudia, dneska vás do nového videa z tretieho dielu z nášho hardcore sveta. V minulom videu, ak ste ho nevideli, si ho môžete pozrieť. Ale tento krásny dom, ktorý je dosť malý, ale je využiteľný na všetky naše potreby, napríklad posteľ, fornejsky a hlavne toto. V dnešnom videu by som sa rád pozrel do dolov. Dole sme tuto, sme našli chlapis. Tým som bol dosť zaskočený, že sme to tu našli a idem pozrieť ešte trochu dole. Ešte tam je diera. Dobre, železo je super. A tu ešte tu bolo. No tak toto nie. Kobu. Dobre, zastávame to. Ešte je toto želízko, čiže budeme. Krásne. Budeme mať aspoň nabrnenie, konečne. Toto bolo strašne veľa. V tomto diele sa stala taká časť, ktorú asi nikto nečakal. No uvidíte sami. Pozrite do konca a uvidíte. Tak, teraz sa vyspíme. Ja už nemám žiadne. Čo je za zvuky? Ono neviditeľné. Veľmi ako môžem tu u neho zarobiť? Nemôžem zarobiť. Super! Trvalo to strým. Dobre. Musím nájsť uhlie. To som mala... Čakaj, kde som musel to uhlie? Tuto asi. Tam zase nebudem podívať. Mám železo. Nice. To je to vzácne železo. Pozrieme. Štyri presne železa. Nice. To je super. Hello. To ide z hora. Ďalší dlhší kapel. Tak ja toto už kašlem.
to zase nekopal dělám. Už je pár hodin po Silvestru. Už tak? Kopru? Je to to? Není to. Takže si myslím. Už tu je. Tu je ostěň. Táto voda mi fakt neviem. Železo je rád. Železo je moja obľúbená ruda. Až celé sú tie diamanty. Neviem diamanty, tak všetci povinne odber. Aspoň zlaté železo by ste mohli odber. Čo je? Kraja. To má také, že tu veľmi. Dajme to takto. Počkáme, kým sa nám pečie železo a keď sa to spraví, tak sa ozvem. Tak, železo sa nám vypieklo. Tu je to XPčka, 10. level. No, prvé čo si spravíme je full železný armor. Konečne. Troch dielo hrania hardcoreu je to tu. Všetko železné. Teraz si spravíme asi 2 klumpáče železné. Odložím si veci. Tu enchantovanou taký enchant na tom bude mending. Unbreaking 2 a normálna. Čo? Ani sa ešte sa ani ničiť nebude. Tak to je super. Dobre, ideme do dolu. Táto stranu. Aha. No. Tak to
to som aj nevytkol. Tak krása. Ideme ďalej. A v ďalšom videu budeme skúšať farmu na... no tak ideme ďalej. Dobre, v pohode. V ďalšom videu by sme si mohli spraviť farmu na melóny. Poď 2 staky. Bude stak určite. A polovička. Yes, presne. Come on, nice. Ideme ťažiť ďalej. To bude dlhšie video. Prosím, ak nájdeme tie diamanty. Tak. Moja obľúbená ruda je asi železo. Kámo, za tú lopatu som mega rád. Envilku. Ale tu je ďalšie. Hneď v ceste. Kámo, som mega rád, že sa takto darí v hardcoreu. A ešte k tomu aj ten prvý diel hardcoreu bol dosť. Mal to aspoň pre mňa dobré zliadnutie mal. Ten druhý diel som ešte nevydal hardcoreu. Uvidíme, jak bude na ten druhý diel. V tom ďalšom videu spravíme farmu na melóny, na obilie. Kvôli tomu, aby sme potom si mohli spraviť, aby sme si potom mohli spraviť farmu na zvieratá. A zo zvierat budeme mať jedlo. Potom z jedla budeme mať budeme mať zvieratá, zvierat bude jedlo, potom môžeme prežiť. To je hlavné v hardcoreu. Železo, nice. Vyzerá to tak, že je veľa železa. Železa je tu veľa. Nice. Máme 35. Takže už určite máme na anvilku. Koniec krumpáča železného. OK, tak nič. Dobre, poďme na druhú stranu pozrieť. Pozrite mi ten hunger bar, jak pôjde dole. To bol koper. Kamo? Tu aj predtým tu bolo železo. Tak ja neviem. Iba som povedal o tej armice. Takže tu je strašne veľa železo. Počkaj, ideme hore spraviť anvilku. Ak
a teraz sa stane tá najhoršia vec, čo sa stala v celej tejto sérii. No, uvidíte sami, nepoviem vám to teraz. Dobre, toto. Ešte si to tu tak. Nie. Áno, tak. Nice. Tak, na koniec videa. Ak sa vám video páčilo, tak no a máme problém. Podľa mňa sme zamrali. To si naháme do ďalšieho videa. Zatiaľ čau, dajte like, odber a cas.